Vítam vás na Farskej svätojakubskej puti 29. augusta 2020. Skúsim nakamerovať túto cestu 30 km, lebo je to vlastne oficiálna svätojakubská cesta v rámci medzinárodnej trasy, ako je vlastne túto táto značka. Ukazuje, že Jakubská cesta, svätojakubská cesta, a toto je vlastne kostol svätojakuba v Chysuckom meste. Takže skúsim natočiť z tých bodov, na ktorých sa zastavíme, takéto video z dnešného dňa. A takú inšpiráciu, aj individuálnu, že keď ľudia, alebo ktokoľvek môže aj sám prejsť, nie je to nič ťažké. Takže išli teraz taká väčšia skupina, nechal som ich trošku vpredu, potom ich dobehnem. Takže toto je vlastne začiatok, kostol svätého Jakuba v Chysuckom meste. A teraz budem smerovať na... Teda budeme spoločne smerovať na vrch Tábor. Čiže asi tak hodinku po modrej značke. A odtiaľ potom dal ďalší vstup. Inak vlastne dnes je sviatok smrti svätého Jána Krstiteľa, tak sme začali teraz svätou omšou o 7 ráno. A teraz po nej o 8 už vyrážame tam. Teda už vlastne vyrazili ostatní, ja ich dobehnem vo chvíľu. A ďalší vstup bude na vrchu Tábora nad Chysuckým Novým mestom. Tak, blížime sa k prvému bodu, k prvej zastávke. Vrch Tábora. On to má aj taký celkom biblický súvis. Vlastne tam bol tiež vrch Tábor, kde Ježiš išiel s učeníkmi Petrom, Jakubom, Jánom. Peter tam povedal, že nech si rozložia tej stany. Tu máme len jednu rozhľadnu. A tak celkom taká pekná symbolika. Že tiež vrch Tábora. Človek musí vystúpať. A stojí to nejakú námahu. A toto je taká necelá hodinka stúpania, ale taká prvčia. Tak. Hej, hej. Takže tu počkám svoju výpravu. Asi 30 ľudí nás je. Takže takmer 700 metrov nad morom. Už pomaličky vychádzajú. Takže tu si dáme takú pauzu, chvíľu. Takže toto dávam do pozornosti, že pravý taký bod z Chysuckého Nového mesta, vrch Tábor, na ceste na Živčakovú v rámci týchto 30 km. Takže pravý úsek mám úspešne za sebou. Svätá Mária, Matka Božia, za nás hriešných, teraz v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Mária, Matka Božia, za nás hriešných, teraz v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Mária, Matka Božia, za nás a ješních teraz i v hodinu smrti. Pokračujeme ďalej. Predtým, čo bol vstup, tak som nekomentoval, ako sme sa modlili, radosný uženec, ale išli sme okolo kaponky na majtankách. Odtiaľ sa dá pekne zísť dole do Nesluše na začiatok hneď, alebo vlastne odtiaľ aj z tej Nesluše sa dá výza napojiť. A teraz tiež také krížne cesty, Klinkovci sa to nazýva. Tu dole máme vlastne tiež Neslušu, tak stajde. A tam z tej druhej strany tá cesta, čo vedie, tak do Ochodnice, alebo z Ochodnice.
Takže ďalšie také miesto, také križné cesty, aby ste sa zorientovali. A tu sme vlastne celá naša partia. Pomaličky ideme spoločne, takže to tu. Takto vlastne ideme. Takže tábor, majtanky, teda Skrinkovci. Aj tuto trošku potočím, že čo tu je. Tam keď sme išli z tábora, tak sme vlastne z kopca, sme sa pomodli spoločne a do Sneženec, so vždy sa lepšie z kopca a aj rozpráva aj celkovo. Takže tuto to je presne je. Aj tu je to označené, že Svetojakubská cesta. Táto žlto-modrá značka. Marianska. A teraz pomodaj stále Mičekovci a potom Vrhejka nad Petrankami. To bude ďalší cieľ. Zatiaľ sme plní síl všetci v pohodičke. Počasie, paráda. Pod mrakom. Nepraší, takže spokojne môžeme ísť ďalej. Ja sa nachádzame osada Mičekovci, 810 metrov. Takže tábor bol 700, tu už sme 800. No a tu keď vlastne prídete na toto rozcestie, tak jednoducho treba pokračovať ďalej, tuto napravo, po modrej. Vrhejka nad Petrankami. Tam vlastne treba ísť. To bude vlastne ďalší takýto rozcestník, hej. Lebo toto už vedie zase iným smerom, hej. Tu už, tu vlastne, kto nemôže, tak môže ísť do Nesluše, do horného konca. Alebo môže aj z Nesluše horného konca ísť tu. To má také kratšie potom. Takže vlastne, to je vlastne cesta do Nesluše. Ale my pôjdeme túto napravo pomôcť aj ďalej na Vrhejku nad Petrankami. A tam potom dám ďalší vstup, takže toto také ďalšie miesto, aby ste sa vedeli zorientovať, že kade. Takže túto doprava, modrá značka. Tak teraz sa nachádzame na Vrhejke. A to už je vlastne 10 km máme za sebou a to už je vlastne to stúpanie máme za sebou. Taký najťažšiu časť, najťažšiu tretinu z dnešného úseku. Takže odtiaľ som vlastne prišiel aj od tých Mičekovcov. A tuto krásne vidno malý veľký rozsutec, výhľad, tam je vlastne nad ochodnicou zve. Taký špeciálny kameň tuto. Aj, takže aj podľa tohto kameňa môžete vedieť, kde ste. Ale idem vlastne ukázať značky, aby sme sa vedeli zorientovať, že kam ďalej. Ale však práve o to ide, že nájsť takéto styčné body. Ja ich vlastne naozaj všetky točím, čo sú po ceste, tieto značky. A podľa toho potom aj vysvetlím. Takže my po tej modrej odtiaľ teraz prichádzame. No a pôjdeme ďalej. No takže ešte raz, Vrhejka nad Petrankami 861 metrov a po Červenej pôjdeme smerom na Jakubovský vrch a Sedlo pod Grápov a ona potom ďalej až na rozhľad na Kamenité. Ale jednoducho teraz po Červenej sa pôjde. Takže tu modrá končí na tejto Svetojakubskej trase a potom doprava teraz ako ukazujem, no keď prichádzame tak doľava, tak prichádzame po modrej, prejdeme tu a pekne doľava. A tu máme aj Svetojakubskú značku, ktorá nám presne ukazuje. Hej, táto žltá modrá. No ale, keď som už tu, tak v podstate toto je cesta do Čace, ktorá vedie. Ah.
Tak, blížime sa k ďalšiemu strategickému bodu. To je Jakubovský vrch. Takže tam dole, po tej červenej, pekne, také pohodlné trase. Bol sem a odtiaľ to. Teraz prichádzam. Takže poďme lokalizovať. 875 Jakubovský. No a vlastne ďalej po červené sedlo pod Grapom a tak ďalej. Cieľ bude teraz rozdať na Kamenité. Stále červená, pokračujem ďalej. Odtiaľ to. Tiež pekné výhľady na okolie z tohto Jakubovského. Aby ste vedeli, kde sa nachádzate. Prichádzajú už ďalší. Takže ďalší strategický bod, Jakubovský vrch. Takže blížime sa do ďalšieho styčného bodu. Na takých krížnych cestách, aby sme vedeli, kde sme. Sedlo pod Grapou, presne 800 metrov. Takže odtiaľ z Jakubovského vrchu sme prišli. No a teraz pekne pôjdem tuto dole, do tej osady. Zídeme a postupne vlastne na tú rozhľadnu na Kamenité. Ale stále po červenej, hej. Takže podstatné je odtiaľ, sme prišli po červenej a tady to ideme. Hej, že tu sa tiež nejaké cesty križujú, tak aby ste nezabudili. A ďalší taký znak, že zväčša sa tu nejaký dobytok pasie. Ale tiež pekné výhľady na všetky strany, takže... Takže máme tu aj najmladšieho účastníka. Ďakujem veľmi pekne, vítam vás. Ja som Kristián Sasík. A keď pôjdete na tú túru, tak vám prajem veľa šťastia, aby ste dobre prišli do cieľa. Ďakujem. Ďaká za fajanie. No, teraz sme tak v polovici, približne už v druhej polovici tejto dnešnej púte, alebo trasy tej dnešnej púte. Takže to bol ďalší bod orientačný a styčný. Takže ďalší styčný bod na dva hriechov 745 metrov. Teraz takto po červenej ďalej prúdko hore už na samotné Kamenité. Tam bude aj taká väčšia pauza, kde si dáme, lebo tam sa dá aj sedieť. Takže taký možno ďalší, že aby ste nezabudili. Takže odtiaľ pekne sme prišli a tam ďalej budeme smerovať. Tuto to treba nejako tak obísť, lebo tu samozrejme chovajú. Takže ďalej to už bude na Kamenitom. Takže ďalší strategický bod. Rozhľadňa Kamenité. Prišiel som vlastne odtiaľ, pekne po červenej, z dola. Hej, takže si treba zapamätať túto luku, ale to je v pohode. No a ono táto červená vedie ďalej, až smerom Vysoká Makov. Ale potom túto dole pekne po žltej. Do Turzovky Turkova. No ale poďme na tú rozhľadňu. Odtiaľ tiež pekné výhľady, tak chcem predstaviť a ukázať. Je to naozaj taká, to je vlastne najstaršia rozhľadňa na Kysuciach. Úplne taká jednoduchá, obyčajná. Ale pekný výhľad do okolia. Na všetky strany. Aj tu taký posed je na oddych. Takže toto je taký veľmi dôležitý strategický bod. Že na práve oddych. Ale už máme dve tretiny za sebou, asi 20 km. A tá posledná časť už pôjdeme dolu z kopca do Turkova. A potom už samotný výstup na Žučakovu. Dobre. Takže zatiaľ toľko
A tu je taký dobrý čas na občerstvenie. Takže tu vchádzame do civilizácie. Miestna časť Rúzovka Turkov. A tu aj vlastne končí turistická žltá značka, po ktorej sme zišli. Z kamení to, hej, odtiaľ to pekne zhora. Z dolu. Samozrejme, keď sa dá ísť opačne tam vybehnúť. Ale tak, tu už vlastne koniec turistickej značky. A teraz takto pekne po asfaltke cez túto časť Rúzovka Turkov. Až na parkovisko, priamo pod Živčakovou. Takže tu sa dá dopraviť dopravnými prostriedkami. Dokonca aj autobusy tu idú, takže... No, už sa nachádzame na parkovisku pod Živčakovou. Odtiaľ sme vlastne prišli z toho Turkova po ceste. Tam je potom aj tá železničná zastávka. Ako je vlastne tuto písané, že má Žimajerské putnické miesto Živčakova, najvýznamnejšie putnické miesto, jeden z najvýznamnejších. Rok 1958, tuto to je napísané. A od roku 2015 je vlastne tam ten kráľ, teda ten hlavný chrám Panny Márie Matky Cirkvi. Ale od 93. kam teraz smerujeme, tak ideme ku tej ústrednej kaplnke Panny Márie Kráľovnej pokoja, takže tam teraz budeme smerovať cez tento most. Je tu aj označenie opäť Svetojakubská cesta. Takže sme na správnom mieste. Keď niekto chce skrátenie, tak môže naozaj na ten vlak ísť, výsť a táde toho aj vybehnúť. Však ešte dám potom ďalej. Ale toto je vlastne miesto, že odkiaľ to parkovisko, odkiaľ smerujeme ďalej. Nachádzame sa na začiatku krížovej cesty aj celkovo. Takže ono odtiaľ to pekne zdolá cez les. Z toho mosta, čo som ukazoval. Postupne už prichádzajú ďalší. Takže to som chcel ukázať, že kade vlastne. Že ono k tomuto hlavnému krížu a potom pekne takto doprava. Po ceste ďalej a už ten ďalší záber bude priamo od kaplnky hore. Takže nachádzam sa teraz už trošku v predstihu pred ostatnými, pred vstupom do samotného areálu. Toto vlastne vedie krížová cesta, ktorá už vlastne tu končí. A tu sa vlastne otvorí cieľ našej cesty. A Jaská kaplnka. Takže skúsim to trošku predstaviť, tento areál, kde sa aj konajú rôzne sväté omše pobožnosti. A akurát je aj kaplnka otvorená, takže môžem vlastne vidieť. Čaute. To je vlastne cesta, čo vedie potom ku prameňom. Ale hlavne ku hlavnému chrámu Panny Márie Matky Cirkvi. Takže ešte raz kaplnka Panny Márie Kráľovnej pokoja. Z iného uhla pohľadu.
tu sú vlastne ďakovania za rôzne veci.